Sponzorom dnešnej časti je firma Bactoma, výrobca a predajca bakteriálnych zmesí pre rast a zdravie vašich rastlín. Na e-shope nájdete celú radu produktov Bioka pre ochranu vašich rastlín v biorežime. Pri objednávke nezabudnite použiť zľavový kód Stolové hrozno 10 pre získanie 10% zľavy z vášho nákupu. Teraz si vlastne predstavíme metódu zakoreňovania vo vate. Ja som to nazval, že peničková metóda rozmnožovania viniča, lebo dakedy, keď som začal rozmnožovať vinič, tak skúšal som všelijaké spôsoby. Skúšal som množenie vo vode, ktoré bolo fajn, len ešte keď som to robil v malom, tak som mal poháre s vodou na parapete pri okne a koľko razy, keď som to chodil kontrolovať, sa stalo, že odrezok sa zakvačil, odev, voda sa vyliala, čiže tam bolo s tým v podstate robota aj to, že tá voda sa musela vymieňať po nejakom čase, lebo bola pokazená, dažďová vydržala dlhšie, ale bolo treba sledovať stále nejakú hladinu, ktorá vedela rýchlo vyschnúť a potom bol problém. Čiže tam bolo, že málo miesta, na to sa dalo využiť, lebo najlepšie to bolo, keď ozaj to bolo na nejakej parapete, že tam bolo vlastne aj svetlo, teplo od nejakého radiátora. Potom som tiež skúšal nejaké zakoreňovanie na skrini, že vlastne sa nechali odrezky spodok v mokrej handre a zabalilo sa to do ďalšej handry alebo do nejakého sáčka. A tam to bolo tiež dobre, ale samozrejme to sa dalo nejaké len určité množstva. Zase niektoré odrezky, ktoré neboli dobre vyzreté, tak tie dokázali tam aj splesnivieť. Potom zakoreňovanie napríklad v kokose alebo v substráte, tam bolo veľké riziko, že keď to bolo veľmi substrát, keď bol veľmi vlhký alebo kokos, tak tiež odrezky odhnili. Keď to bolo zase suché, tak odrezky dokázali vyschnúť, čiže tam málo kedy sa dalo, alebo veľká robota bola s tým, aby sa odhadla vlhkosť, ktorá bola preto najlepšia. Samozrejme aj na toto sa dali použiť všelijaké výhravné podložky, lenže vrajím, že keď sa dala výhravná podložka, tak veľmi chytro ten substrát vysychal a veľa razy sa stalo, že to úplne preschlo. Tak som hľadal, že spôsob, ako by som dokázal zo 100 odrezkov spraviť 100 sadeníc. A prišiel som k materiálu RV vata alebo Rockwool alebo čadičová vata, ktorá je vlastne používa sa tiež na zelené strechy a ona je dobrá v tom, že je vzdušná, dokáže zadržať veľké množstvo vody a odrezky v nej ozaj, keď sú kvalitné odrezky, tak zo z tých 100 odrezkov sa spraví 100 sadeníc, lebo a netreba s tým vlastne strácať veľa času, lebo keď sa napichajú, mesiac netreba vôbec do toho zasahovať. Dostatok je tam vlastne vody, vzduch je tam, teplota je možno, skúšal som, že aj normálnej izbovej teplote, alebo keď som dal výhravnú podložku po to, tá výhravná podložka je tiež fajn, lebo si tam spravím vyššiu teplotu, ale zase tam už potom hrozí riziko, že sa musí kontrolovať tá vata, či je dostatočne vlhká, možno týždeň, dva nie, ale už na tretí týždeň predsa to vyparovanie je väčšie a aby tá vata vlastne nevyschla. Čo pri izbovej teplote v takejto bedničke, alebo to je vlastne polovičná z mesiakskej, do ktorých tých väčších ja to dávam a tam ozaj za mesiac do presádzania netreba s tým nič robiť. Čiže týmto spôsobom sa dajú zakoreňovať jednoočkové odrezky, dvojočkové, trojočkové a jednoočkové odrezky je ozaj problém zakoreniť, lebo tam
tam jedine možno ešte vo vode, že sa nechá na polystyréne, tam sa napichajú a spodok pláva vlastne vo vode. Ale inak tie jednoočkové je ozaj dosť problém ich zakoreniť, čo pri tomto ten spôsob je veľmi dobrý. Čiže názorne si ukážeme, čo potrebujeme. Vlastne potrebujeme vatu, nejakú nádobku a potrebujeme keramzit. Keramzit hruba dávam 3 až 5 cm. Vidíme, že je zhruba taká vrstva. Na to ja vlastne keď režem vatu, tak si vždy dám takto k bedničke. Teraz máme nôž, lebo som si zabudol porezávač. Čiže zhruba ona, keď je troška väčšia, to nevadí. Tu potom tam dáme. Teraz si vlastne túto vatu namočíme do vody. Tam to stačí ozaj na pár sekúnd, keď prestane vzduch bublinkovať, tak je ona dostatočne napitá. Čiže vatu sme namočili do vody, to ozaj stačí namočiť na pár sekúnd, keď prestane unikať vzduch, že vlastne prestanú bublinky z nej vychádzať, tak je dostatočne napitá. Netreba ju nechávať ani stekávať, vlastne hneď ju vybrať, položiť do bedničky, ona vlastne prebytočná vlhkosť vytečie do toho keramzitu, z ktorého potom vlastne tá vlhkosť sa dostáva naspäť do tej vaty. Toto je vlastne vata 7,5 cm hrubá, 15 cm široká. Tá hrúbka úplne stačí. A čo sa týka hustoty, tá vata môže byť vo viacerých stupňoch hustoty. Ja používam vaty, ktoré sú v podstate čím najmäkšie, lebo oni sú najviac potom vzdušné a najlepšie sa tam korene zakoreňujú. Toto má 15 cm, čiže zhruba po 5 cm si to spravím takto. Čiže približne spravím kocky 5x5. Orezávačom to ide samozrejme lepšie. Čiže vždy je najlepšie si ho zadať celý kus takto a vlastne ukážeme teraz len pri jednom kuse, nebudem všetky teraz ukladať, lebo niektorí sú, aj s takými som sa stretol, čo si narežú kocky a potom je samozrejme problém to ukladať. Takto je to úplne jednoduché, ten keramzit, keď máte aj bedničku alebo aj tenšiu, ten keramzit chráni vlastne predtým, aby som si ju nožom vedel prerezať, čiže takto je to úplne super a je to najrýchlejšie, ako sa to dá narezať. Keby tu boli narezané všetky pláty dané, tak ten keramzit je celý vlhký. Vlastne tá voda skoro vystúpi do výšky toho keramzitu. Ozaj tá vata si vie nasať obrovské množstvo ako tej vody. Čo sa týka ohľadom zakoreňovačov, ja som používal už aj viacej druhov, dokonca som skúšal nejaké prírodné, že popol alebo z vrbového prútika vodu, ktorej som nechal odrezky namočiť. Potom som skúšal Klonex, ale napríklad čo sa týka Klonex je v podstate dosť drahý a tento Stimulax 3 je tiež vlastne gelový stimulátor, ktorý ja si myslím, že tomu Klonexu sa úplne v pohode vyrovná. A ďalej tento Rizopon, je to vlastne, sú to tabletky. Ten je veľmi dobrý. Sú
Sú to tabletky, ktoré jednu tabletku rozpúšťam v 1 litri vody. Potom odrezky namáčam samozrejme nejaké 2 cm hladina vody a odrezky tam potom v nej namáčam 24 hodín. Rizopon je troška v tom taký, že keby sa možno dalo silnejšie, lebo sa niekde píše, že 1 až 3 tabletky, ale tie 3 tabletky, alebo napríklad viacej hodín v ňom namočené, tak aj to som skúšal. Potom, aspoň z môjho pohľadu, sa mi zdalo, že korene výborne, fantasticky ozaj tam rastú, ale nie všetky púčiky sa dokázali otvoriť. Tak možno tam mohlo byť viacej faktorov, mohli byť púčiky možno napadnuté roztočmi, možno bola vzdušná vlhkosť malá, ale ja si myslím, že asi ten zakoreňovať vlastne spravil to, že väčšia sila išla do tých koreňov ako potom do tých púčikov. Tak vítajte v mojom kráľovstve. Teraz tu máme len čas odrezkov, ktoré zvyčajne o takomto čase mám narezané, keďže ten január bol chladný a nedalo sa vlastne rezať. Máme tu od sadeníc, odrezky, štepené sadenice, dokonca aj nové bezsemenné americké odrody, ktoré čakajú tiež na vysadenie. Môžem? Od tých sú vlastne všetky, ale môžeme toto pozrieť, tu je vlastne ako Rugby, Kelly, Sugra 54, ako najnovšie teraz tie bezsemenné americké. Teplota v pivnici zhruba od tých 5 do tých 7 stupňov sa tu drží, čiže dobré podmienky. Štepené sadenice sú tu za to, lebo niektorí kamaráti chcú väčšinou, alebo chcú štepené, nechcú na vlastných koreňoch, tak pre nich mám pripravené vlastne takéto štepené, sú tam odrody bezsemenné, alebo s muškátovou príchuťou, alebo aj s harmonickou, každý si tam vie vybrať. Chcem vlastne povedať, že ako ja uskladňujem odrezky. Dakedy som odrezky uskladňoval tak, že som ich mával v chladničke v sáčkoch, čo bolo problematické, keď som potreboval nejaký odrezok, musel som sáčok rozbaliť, vybrať, zase zabaliť, po prípade raz mesačne kontrolovať a strašne veľa s tým bolo potom roboty. A teraz vlastne robím odrezky tak, že ich narežem celé, mám to počíslované, ako mám v riadkoch odrody, tak mám napríklad aj vo vedierkách tak pod číslami a v nádobe mám nejakých 5 cm vody, stadiaľ si vlastne tie odrezky dokážu natiahnuť do seba toľko vody, že sú stále živé. Že úplne lepšie sa to uskladňuje ako v nejakej chladničke. Potom možno raz za mesiac zapálim sírové knôty a vydezinfikujem vlastne túto miestnosť. Tým pádom zbavujem sa pliesni, ak by tu nejaké boli. Odrezky, keď potrebujem nejaký odrezok nájsť, mám vlastne tabuľku v telefóne, ktorú vlastne potom si môžeme ukázať. Čiže dakedy, keď som to mal len v chladničke odložené, tak strašný problém bolo nájsť odrodu, ktorú som hľadal. Čiže teraz som to spravil formou tabuliek. V každom vedierku mám určitú skupinu prútov. Väčšinou to už dávam tak, že v rade, v ktorom mám odrody, tak ich tiež si dám buď do jedného alebo do 2 vedierok pod číslom. A
potom, keď chcem nejakú odrodu nájsť, tak už je to potom jednoduché. Dám si tabuľky, chcem nájsť danú odrodu, dáme napríklad odrodu vakula. Tu mi ju našlo vakula pod číslom 5. Je tu 5, áno, je tu vakula. Čiže veľmi rýchlo si viem nájsť danú odrodu, ktorú takto potrebujem. Takto vo vode tie odrezky môžu byť ozaj ešte mesiac, dva, dokým sa všetky neminú. Tú vodu len možno raz za 2-3 týždne vymením, aj keď tá dažďová voda vydrží ozaj oveľa dlhšie, ako keď je len taká zo studne alebo z vodovodu nabraná. A potom vlastne na jar si prejdeme tie nové odrody, ktoré som doniesol. Teraz by som možno spomenul také najzaujímavejšie, možno od Pačenka, že odroda vodná lilia alebo grom, ktoré je opisované, ako obidve sú opisované, že chuťové veľmi zaujímavé. Alebo od Tkačenka nová odroda napríklad Premium, tiež to vypadá veľmi zaujímavé. Tak som zvedavý. Na budúci rok si myslím, že budeme koštovať nové odrody. Je ich teraz donesené možno tiež okolo 60 nových odrod, tak sa máme na čo tešiť. Ešte veľkú radosť mám, že podarilo sa mi zaobstarať úplne nové odrody od Písanku. Nové odrody, ktoré v podstate ešte sú len pod číslami, ktoré okrem neho a Elvíry, ktorá vlastne s ním spolupracuje, a na Slovensku mňa nemá vlastne ešte vo svojej zbierke nikto. Vlastne ideme vyskúšať, ako sa tie odrody budú správať a potom sa bude k nim pridávať ešte aj nejaké tie mená. Zatiaľ sú len pod číslami, úplne niečo nové, čo teraz vyšlo z jeho šľachtenia. Tak som veľmi zvedavý, lebo tie odrody od neho sú vždy veľmi zaujímavé. Čiže vatu máme namočenú, máme pripravený odrezok, ideme najprv teraz trojčkový. Zastrihujem nejaký centimeter pod očkom. Ja napríklad spodné očka nevyslepujem, lebo keď to robím veľa naraz, tak nemám sa kedy s tým zabávať, ale kľudne, kto si môže ostrihnúť. Z druhej strany dokonca zárezy niekto robí. Ja zárezy nerobím, lebo keď je ten stimulátor dobrý a v tejto vate, tak tie korene sa púšťajú tak či tak akože veľmi dobre. Čiže teraz si ukážeme tento gelový. Začneme, že budeme namáčať do stimulátora. Ja si vždy vlastne odlejem z toho stimulátora do inej nádobky, aby som vlastne potom neznehodnotil celý stimulátor. Čiže namočím, pichnem. Tento stimulátor, keď niekedy môže byť, alebo keď sa niekedy kúpi a niekde stojí dlhšie, alebo aj doma má človek možno rok, 2 roky, tak on zvykne zvodnatieť. Čiže treba dávať pozor, že netreba zbytočne do zásoby nakupovať. Pekne vidno, že keď je v dobrej kvalite, tak vlastne pekne aj zozelenie ten okraj. Čiže odrezok tak zapichujem zhruba do tej polovici tej vate. To už tak odhadom viem odhadnúť. Potom máme možnosť dvojočkové odrezky, čiže tiež to robím, môžeme odstrihnúť, môžeme spraviť zárez, ktorý robieva, a takisto si ho zapichneme
do tej polky. Ja ešte predtým vlastne, keď robím napríklad celú bedničku jednu odrodu, tak si len napíšem na bedničku, že aká je to odroda, ale napríklad keď robím každý odrezok zvlášť, dajme toto je sláva Ukrajine, tak každý odrezok si vlastne pekne poznačím. Potom si ukážeme jednoočkový odrezok. Odstrihujem, možno je to nejakých 5 cm. Tu konček, tu pri jednoočkovom si vždy vlastne zastrihnem, aby tam bol pekne vidno, že je zelený odrezok. Tie si ho namočíme, ale ešte si vlastne potrem. A ten odrezok namáčam alebo zapichujem potom týmto spôsobom, že očko je vonka a tam pod očkom tam pekne najskôr pustí korene. Je to vždy lepšie, ako keď sa len zapichuje takto rovno. Čiže tá plocha oproti očku zo spodu, aby pekne ležala v tej vate. Je tam dostatočná vlhkosť okolo toho odrezku, tie korene tam pekne pustí a idú dole do keramzitu. Jednoočkové odrezky som vlastne robil kvôli tomu, keď bola napríklad vzácna odroda, tak väčšinou sú tie odrezky trojočkové, čiže dvojočkový a jednoočkový, tak som hľadal vlastne spôsob, aby aj z toho jedného očka som dokázal mať sadenicu. A kto začne, dajme tomu, stačí začať rozmnožovať možno o takomto čase v januári, ale tí, čo majú toho pár odrezkov alebo pár sadeníc chcú, tak je im možno najlepšie, aby nemuseli presádzať, tak im možno je najlepšie začať v marci a potom si vedia presadiť priamo do voľnej pôdy, alebo keď si to už presadia aj medzi tým do nejakého substrátu, tak nepotrebujú na to prisvedcovanie a aj tú teplotu vedia si skôr ustrážiť, lebo napríklad teraz v januári, keď sa napíchajú odrezky, tak musia byť prisvedcované svetlom, lebo inak by boli tie odrezky veľmi, alebo výhony nové by boli veľmi tenké, boli by slabo zelené a tá sadnica by bola slabá. A čo sa týka potom presadzovania, ako teraz taká veľká móda je, že výhrevné podložky potom, alebo fólie, vlastne zakorení sa to skôr, korene pustí skôr, aj sú lepšie, len potom napríklad veľa ľudí má s tým problém, že to presadí do substrátu. Samozrejme, keď mám raz takúto bedničku, tú mesiacku, tak tam zhruba cca 90 až 100 odrezkov spravím a zrazu, keď to majú dať do kvetináčov, príklad 100 sadeníc a nemajú vykorovaný skleník, tak keď to dajú do chladného skleníka, kde napríklad vykorovanie zo spodu je čo len 26 stupňov alebo 25 a potom to presadia a dajú to možno len do miestnosti alebo do skleníka, kde je 10 stupňov, tak tie korene tam začínajú zahnívať, začínajú im padať sadenice a koľko razy potom hľadajú chybu, že možno v substráte, možno že aj tá vata nie je dobrá na to vhodná, ale je tam vlastne to, že veľký rozdiel teploty pri zakoreňovaní, a to je jedno, či je vo vode, či je v kokose, v zemine, ale keď sa tam vlastne dá nejaký ohrev, tak je tam potom veľký rozdiel medzi tým, keď bola ešte len ako odrezok a potom už ako sadenica, keď má ráz,
tak veľa razy sa stane, že veľký úhyn majú niektorí. Čiže tam si treba dávať pozor, že aby tie podmienky potom po presadení boli zhruba také isté, ako keď zakoreňujú len odrezky. Ja potom ešte odrezky zatieram konce, aj keď sú na to všelijaké názory, že keď sa nezatre koniec, tak i prúdenie tých živín je lepšie. To by bolo možno treba vyskúšať, že z jednej rastliny dať odrezky pozatierané, nepozatierané, ale ja zase až taký veľký rozdiel v tom nevidím. Tie odrezky ozaj, keď sú kvalitné, keď je to spravené tak, ako sa to má, tak nevidel som rozdiely, že by mi nevyšla sadenica buď taká alebo taká, ale mal som tak zaužívané, že vlastne, aby mi to zbytočne od konca nezasychalo, tak ja som si to zatieral. Ešte sa niekedy stáva, že keď je vzácna odroda a má niekto možno jeden odrezok, spraviť z nej 2 sadenice a chce s nej viacej, tak je možnosť tak, že keď o takomto čase sa začnú zakoreňovať, tak už v apríli tie výhony sú pekné, silné a dá sa potom v apríli, v máji, dá sa vlastne ešte z tých zelených odrezkov znovu napíchať do vaty a z tej jednej odrody dokáže si do konca sezóny šikovný šikovný záhradník alebo pestovateľ vypestovať oveľa viac toho materiálu. Čiže v podstate z jedného odrezku môže mať aj 10 sadeníc do konca sezóny. Odrezky napríklad, keď je vzácna sadenica alebo vzácna odroda a odrezky nie sú dobre vyzreté, tak čo sa mne osvedčilo, je napríklad ešte pred príchodom mrazov ich nastrihať a vložiť do sena. Má to v chladnej miestnosti. To seno má takú vlastnosť, že dokáže tú vlhkosť z tých odrezkov vytiahnuť a tie odrezky pekne v tom sene dozrejú, pekne vyzrejú a dajú sa potom použiť o takomto čase alebo možno aj pozdejšie na zakoreňovanie. Inak by vlastne buď splesnivedli, vonka by samozrejme zmrzli, ale to seno dokáže z nich vlastne vytiahnuť tú vlhkosť a dokážu tam vyzrieť. Odrezok napríklad už pri prestrihnutí vidno, že keď je napríklad bledý alebo úplne žltý, že nemá peknú farbu zelenú, tak ten odrezok není vhodný na zakoreňovanie, nic z neho nebude. A ešte som zabudol povedať, že ja vlastne ešte pred napichaním do vaty ja tie odrezky na 24 alebo na 48 hodín dávam celé namáčať do vody, aby sa vlastne napili. A najlepšie je, keď môže mať človek dažďovú vodu alebo zo snehu si vlastne rozpustí vodu, ktorá vydrží dlho a tie odrezky ozaj treba tých 24 alebo 48 hodín až nechať namočené, aby tie púčiky pekne ožili a napili sa vlastne vodou. Ako som spomínal vo vinici, že ja vlastne používam na zatieranie väčších rán, alebo ja vlastne aj tieto odrezky zatieram týmto gelom, Fagel gel. Ten sa mi osvedčil aj na veľké rany, aj na zatieranie tú odrezkov vlastne špajličkou si tam naberiem a ide to potom veľmi rýchlo. Čiže toto je ako fajn. Aj na rane, že keď na jar nejako strihám, tak keď pozatieram, tak dokonca zabráni aj tomu, aby netiekol ten prúd.